Vítajte v dnešnej epizóde nášho podcastu, kde sa venujeme otázkam, ktoré rezonujú na globálnej úrovni. Dnes sa zameriame na veľmi vážnu a naliehavú tému, aktuálnu situáciu na Ukrajine. Vojna na Ukrajine, ktorá začala v roku 2014, eskalovala po plnom rozsahu invázie zo strany Ruska v roku 2022. Tento konflikt si vyžiadal tisíce životov a spôsobil masívnu humanitárnu krízu. Oblasťmi ako Donbas a Krym sú neustále v ohnisku medzinárodného záujmu. Dnešnú diskusiu budeme venovať otázke, ktorá je čoraz častejšie predmetom debát. Mala by sa Ukrajina vzdať? Budeme sa snažiť objektívne preskúmať argumenty za i proti a načrtneme aj možné dôsledky pre Ukrajinu a širší svet. Takže nezabudnite, ak máte názory alebo otázky, neváhajte sa pripojiť k našej diskusii online. A teraz, poďme hlbšie do problematiky. Historický a geopolitický kontext. Predtým, než prejdeme k súčasnej situácii, je dôležité pochopiť históriu a geopolitické napätie, ktoré tento konflikt obklopuje. Konflikt na Ukrajine sa nezačal len tak z ničoho nič. Táto kríza má korene v dlhoročných politických, kultúrnych a hospodárskych napätiach medzi Ukrajinou a Ruskom, vrátane sporov o Krym a východoukrajinské regióny Donbasu. Po rozpade Sovietskeho zväzu v roku 1991 Ukrajina získala nezávislosť. Tento moment bol významný nielen pre Ukrajinu, ale aj pre Rusko, ktoré vníma Ukrajinu ako kľúčovú časť svojej sféry vplyvu. Rusko má na Ukrajine viaceré geopolitické záujmy, vrátane prístupu k strategickým vojenským a ekonomickým zdrojom, ako sú plynovody a prístav Sevastopol, ktorý je domovom ruského čierneho morského loďstva. Na druhej strane, Ukrajina sa usiluje o upevnenie svojej suverenity a nezávislosti, s ambíciami integrácie do európskych a transatlantických štruktúr, ako sú Európska únia a NATO. Čo sa týka medzinárodných reakcií, západné krajiny, vrátane USA a členských štátov Európskej únie vyjadrili silnú podporu Ukrajine, poskytujúci vojenskú pomoc a sankcie voči Rusku. Okrem toho, medzinárodné organizácie ako OSN a OBSE sa snažia zmierniť napätie, no ich úsilie čelí mnohým výzvam vzhľadom na komplexnosť a dynamiku konfliktu. Tento historický a geopolitický prehľad nám pomáha lepšie pochopiť, prečo otázka vzdaní sa alebo pokračovania boja nie je len čierno-biela a prečo je každé rozhodnutie sprevádzané vážnymi dôsledkami. Argumenty za a proti vzdaní sa. Teraz prejdime k jednej z najkomplikovanejších otázok tejto vojny. Mala by sa Ukrajina vzdať, aby ukončila konflikt a znížila ľudské a materiálne straty? Začnime s argumentmi za vzdanie sa. Jedným z hlavných dôvodov, prečo by niektorí mohli túto možnosť podporovať, je nepochybne túžba ukončiť utrpenie a zastaviť rozsiahle zničenie životov a infraštruktúry. Vzdaním sa by teoreticky mohlo dôjsť k okamžitému prímeriu, čo by prinieslo zastavenie bojov a možnosť obnovy pre tých, ktorí prežili. Na druhej strane sú tu argumenty proti vzdaní sa, ktoré sú silne zakorenené v obrane národnej suverenity a nezávislosti. Mnohí Ukrajinci a ich medzinárodní podporovatelia považujú obranu krajiny za boj za základné práva a slobody. Obrana suverenity a integrity územia sú pre Ukrajinu kľúčové. Vzdať sa by mohlo znamenať, že Ukrajina by mohla stratiť kontrolu nad významnými územiami alebo byť nútená prijať politické kompromisy, ktoré by mohli ovplyvniť jej budúcnosť. A potom sú tu dlhodobé dôsledky. Ak by Ukrajina prijala ruské podmienky, mohlo by to nastaviť nebezpečný precedens v medzinárodnom práve, kde agresia a násilné zmeny hraníc môžu byť vnímané ako akceptovateľné. Navyše, vzdaním sa môže byť narušená národná identita a morálka, čo by mohlo mať dlhodobé psychologické účinky na obyvateľstvo. Je to zložitá debata plná emócií a zásadných otázok. Preto je dôležité počúvať rôzne hlasy
a perspektívy. Scenáre budúceho vývoja. Teraz sa pozrieme na možné scenáre, ktoré by sa mohli odohrať na Ukrajine a ich potenciálny vplyv na regionálnu aj globálnu politiku. Na to, aby sme mali lepšie pochopenie, využijeme názory našich expertov aj analytické modely. Prvým scenárom je možnosť diplomatického vyriešenia konfliktu, ktoré by zahrňalo obnovenie mierových rokovaní s medzinárodnou podporou. Experti naznačujú, že takéto riešenie by bolo ideálne, ale vyžaduje ochotu oboch strán pristúpiť na kompromis. Diplomatické riešenie by mohlo priniesť stabilizáciu regiónu a zníženie vojenského napätia, avšak je tu výzva v tom, že Rusko a Ukrajina majú veľmi odlišné predstavy o tom, čo by mierové riešenie malo obsahovať. Druhý scenár by mohol byť pokračovanie vojenských operácií. V tomto prípade by sme mohli očakávať zvýšené napätie v regióne, možné rozšírenie konfliktu a ďalšie medzinárodné zásahy. Ak by došlo k eskalácii, mohlo by to mať značné dôsledky na globálne bezpečnostné prostredie, vrátane pravdepodobnejšieho zapojenia NATO a možného zvýšenia vojenskej prítomnosti USA a Európskej únie v regióne. Tretím možným scenárom je postupné zmrazenie konfliktu, kde by sa boje zmenšili, ale bez skutočného vyriešenia hlavných príčin sporu. Toto by mohlo viesť k dlhodobej nestabilite, ktorá by trvala roky. Zmrazenie konfliktu by mohlo umožniť čiastočnú obnovu a ekonomickú stabilizáciu v niektorých regiónoch, ale tiež by ponechalo otvorenú možnosť ďalších konfliktov v budúcnosti. Je dôležité zdôrazniť, že žiaden z týchto scenárov nie je nevyhnuteľný. Veľa závisí od dynamiky na bojisku, diplomatických úsilí a medzinárodného tlaku. A nakoniec, nech sa udalosti vyvinú akokoľvek, dôsledky budú citeľné nielen pre Ukrajinu a Rusko, ale pre celý svet.